Jakub Jáhol, Čech, ktorý zničil desiatkam deťom ich životy, je stále na slobode. Ja si myslím, že keby z Tanzánie neušiel, určite by sedel. Jáhol bral pre deťmi drogy. A čo je hrozné, sexuálne ich zneužíval. Za peniaze od darcov si tam kúpil nový dom a založil falošné centrum bez registrácie. Prezentoval cudzí projekt ako svoj vlastný sirotinec a vyzbieral naň peniaze od darcov, o ktorých hovorí, že sú to hlúpaci. Rodinám týchto detí sľuboval peniaze, no peniaze títo ľudia, tieto deti nikdy nedostali. Nafotil ich deti, natočil s nimi videá a keď sa postupne odhalovalo toto jahlové konanie, ušiel z krajiny. Jahl zarábal na ľudskej biede a zničil životy týchto bezbranných detí. Pozrite si celé video a možno vám napadne otázka, ako aj mne. Ako je možné, že tento človek ešte nesedí vo väzení? Unamjua? Ni nani? Anaitwa Jacobo. Anaitwa Jacobo. Okay. Alifanya nini?